Naše mužstvo hralo veľmi dobre prvú, druhú tretinu, kde sme si vytvorili náskok 2-0, 3-1. Potom sme dosť takými individuálnymi chybami inkasovali od supera. Samozrejme, super má svoju kvalitu, dokonale to využil. Škoda tých nepremenených šancí ku koncu, takisto pri tom powerplay, tam už puk skákal na brankovej čiare. Aspoň ten bod sme si za dnešný výkon zaslúžili, ale ja si myslím, že aj diváci sami videli, že to mužstvo chce, bojuje, tí chlapci tiež siahli dneska na dno svojich síl. Samozrejme, skalp prvého mužstva je pre každého cenný. Ja si myslím, že keď budeme takto napredovať, naša hra bude stále len gradovať a dostavia sa aj lepšie výsledky, ako boli dnes. Netvrdím, že to bolo z našej strany ako také, no mohli sme získať minimálne bod.